Milí diváci, dnešný Salesiánsky magazín bude plný radosti zo sláv. Posledný januárový deň sa vo všetkých salesiánskych strediskách spomínalo na toho, ktorý to všetko začal, svätého Jána Boska. Do niektorých z nich vás teraz pozývame. Žilina oslavovala spolu s monsignorom Galisom. V Partizánskom sa odohralo divadelné predstavenie. V Banskej Bystrici nechýbal kultúrny program. Mladí z Partizánskeho si sviatok Dona Boska uctili premiérou divadelného predstavenia. Myšlienku Postavený na skale sa pokúsili predviesť rozprávkovou formou. Mladí z pastoračného centra na Šípku si už tradične k sviatku Don Boska pripravili divadelné predstavenie. Tento rok na tému Postavený na skale. 29. januára sa v Partizánskom kultúrnom dome konala premiéra. Oslavy Don Boska divadelným predstavením sa u Salesianov v Partizánskom stalo tradíciou. Partizánčanov ohúrili svojimi talentami už tretí rok. V sále neostalo jediné voľné miesto a na predstavenie sa prišlo pozrieť približne 350 divákov. My z myšlienky sme vychádzali zo Svätého písma o dvoch staviteľoch, postavený, ktorý jeden postavil dom na skale, jeden na piesku. A v podstate my sme si to dali do takého, že tie hodnoty, aby mladí ľudia nestavali hodnoty na lacných základoch, na takých svetských hodnotách, aby išli na tú hĺbku. A myslím, že v tomto divadle to je dosť také čitateľné a verím, že to splní svoj účel. Do divadla sa zapojilo celkom 30 mladých. Dej doplňala živá scenická hudba a rap pod vedením Roberta Flámika. No celá myšlienka vo mne nechala veľmi hlboký dojem, ako to tam bolo spracované v metaforách. V tomto svete je to úplne, že takto funguje, že stavíme to, tú ideu na tom piesku toho života. Atmosféra bola dobrá, aj my sme sa zabavili, myslím, že aj diváci, a celkové dojmy sú úplne geniálne. Myslím, že každá tá drina sa oplatila. Úvodným vystúpením sa pre hercov začal reťazec predstavení pre školy v Partizánskom a okolí. Z Partizánskeho pre Salesiánsky magazín Barbora Krátka. Poslednú januárovú nedeľu sa stretli všetky tri košické strediská. V tradičnej Don Bosco show si našla uplatnenie každá zložka salesianskej rodiny. Chcete sa stať milionárom? Túto otázku položili mladí v Košiciach Don Boskovi, ktorý zasadol do horúceho kresla počas tradičnej Don Bosco show. Celá akcia sa nesla v duchu vedomostno-zábavnej súťaže, no organizátori nezabudli ani na myšlienku zo života Don Boska. Tak hlavnou myšlienkou bolo predstaviť ľuďom ten život Don Boska v tých jeho prvých rokoch mladeneckých. Don Bosco sa pripravoval vo svojej mladosti na to, čo ho čakalo neskôr. A teda aj keď mnohým veciam nechápal, tak časom všetko pochopil, keď sa stal kňazom. 50-ročná prítomnosť Salesianov v Košiciach sa odzrkadlila aj na formácii mladých, ktorí pravidelne navštevujú strediska na Kalvárke, Troch Vorkách alebo Luníku 9. Don Bosco a Salesiani mi pomohli pochopiť, čo znamená v živote láska a ako ju Don Bosco dával ďalej a ako ju treba dávať ďalej, aj keď je to veľmi ťažké. Rovnosť v spoločenstve, objavenie hodnot životných, zmysel života, asi všetko to podstatné, čo v živote človek potrebuje. Pomáhajú mi zodpovednosti, chápaniu rôznych vecí a využívaniu mojich talentov. Aj keď sa Don Bosco milionárom nakoniec nestal, podarilo sa mu aspoň pobaviť všetky vekové kategórie a upriamiť ich pozornosť na to, aké je dôležité, aby mladí využívali svoj voľný čas naozaj efektívne. Z Košíc pre Salesiánsky magazín Alžbeta Hrušovská. Aj v Žiline bol tento deň výnimočný. Sviatok svätého Jána Boska oslávil spolu so Salesiánmi a spoločenstvom biskup žilinskej diecézy monsignor Tomáš Galis spoločnou svätou omšou. V Žiline sa sviatok Dona Boska oslavoval vo veľkom. Slávnostnej svätej omše sa zúčastnil i biskup žilinskej diecézy monsignor Tomáš Galis, ktorý zdôraznil najmä dôležitosť mladých a detí v životoch všetkých domboskových nasledovníkov. Fandím im, aby práve tú opravdivú charizmu Jána Boska, aby ju znovu naplňali, aby ju realizovali, lebo myslím, že vtedy budú aj oni sa zveľaďovať, budú žiť. Dnešní Salesiani sa nemusia vyrovnávať s problémami, aké riešil ich zakladateľ, no ani ich životy a snahy nie sú vždy plné zábavy a hier s mladými. Keď sa vkladáme do služby a možno nevidíme až také bezposredné výsledky, alebo vidíme, že niektorí mladí žijú v ťažkostiach, že im nedokážeme pomôcť. Takže robíme tie kroky,
ale vidíme, že ten mladý človek napríklad sa rozhodne pre nejakú inú cestu, ktorá nie je tá najlepšia. To nás tedy bolí, to je to ťažké. Aj napriek vplyvom a nástrahám doby aj dnes zažívajú to, čo niektorí nazývajú zázrakom, iní samozrejmosťou. Keď vidíme, že mladým sa darí, že kráčujú cestou života, že majú ideály, že sa dávajú do služieb, že vedia žiť určité hodnoty, no to je niečo krásne a pekné. Don Bosco žije v nás a v našich činoch, aj to sú slová, akými často Salesiani vyjadrujú svoju skromnosť nad veľkými činmi, ktoré pre deti mladých, no dnes i dospelých robia. Don Boscovo dielo sa tak rozšírilo na všetky vekové skupiny, čo možno ani sám nezamýšľal. Zo Žiliny pre Salesianský magazín Kristýna Zelná. Salesiani za pomoci mladých Banskobystričanov pripravili veľkú slávnosť. Počas dvojdňových osláv nechýbala Don Bosco Show ani slávnostná svätá omša či agapé. Posledný januárový deň oslavujú Salesiani na celom svete Sviatok Dona Bosca, nášho zakladateľa. Banskí Bystrici tieto oslavy realizujú formou predstavenia. Kultúrny zážitok priniesli ako najmenšie deti, tak aj najstarší animátori. Ukázali nám zaujímavé scénky, balet, moderný tanec, rap, spev, video a žartovné bábkové divadlo. Aj v dnešných časoch je Don Bosco pre moderných mladých ľudí veľkým človekom. Tak Don Bosco je pre mňa osobnosť, ktorá dokázala zmeniť životy mnohým mladým ľuďom, aby mali príležitosť do života a ukázali im tú správnu cestu. Nikdy sa nevzdával, takže to je asi, v tom je taký môj vzor, aby som aj ja dokázala byť takou skutočnou animátorkou. Salesianské dielo neustále mení životy mladým ľuďom, čo prispieva k ich ustavičnému rastu. Do môjho života dáva dielo Dona Bosca veľmi veľa, pretože sme tu, pretože sa zabávame. Neviem, kde by sme teraz boli, možno zade pri pive, pri cigaretách, horšie by bolo pri drogách. Ja bývam 200 metrov od Salesianského strediska, čiže ja som tam skoro každú chvíľu, vedem aj jedno stredko. Motivácia, prečo sa stať Salesianom, je rôznorodá. Salesianom som sa stal preto, že som videl na gymnáziu v Šaštine takých mladých, ktorí sa mi zdalo, že potrebujú nejako zmeniť život alebo nájsť zmysel života. To bol určitý vývoj životný a otázka vzťahov nie s jedným človekom, ale možno s mnohými Salesianmi, ktorých som poznal ešte za čias totality. Ako vravieval Don Bosco svojim chlapcom, buďte vždy veselí, len nehrešte, si môžeme aplikovať do svojho každodenného života. Z Banskej Bystrice pre Salesianský magazín Zuzana Šaková. Študenti Salesianského gymnázia v Šaštíne sa na Sviatok svätého Jána Boska pripravovali už od začiatku roka. 31. január oslávili športom a modlitbou. Na gymnáziu Jána Boska žiaci oslavovali Sviatok patróna školy. Namiesto vyučovania sa zúčastnili slávnostnej svätej omše a zahrali si florbal. V predvečer Sviatku Jána Boska sa konal na jeho počesť florbalový maratón, pri ktorom si žiaci zašportovali a upevnili svoje priateľstva. Najviac sa mi páčilo, ako dievčatá hrali proti učiteľom florbalový zápas. Don Bosco bol pre mňa veľký človek, pretože vedel pracovať s mládežou. Bol trpezlý pri ich výchove a vedol ich duchu Panny Márie pomocníc kresťanov. Ja si Don Bosca tak dosť veľmi vážim, pretože ja už som si ako vyvolil za svojho osobného patrona, ale veľmi ho obdivujem hlavne za to, čo všetko robil a ešte vlastne stále robí pre mladých a hlavne aj pre Salesianov. Sviatok Dona Bosca sa začal svätou omšou, pri ktorej sa žiakom, profesorom a priateľom školy prihovoril Don Robert Benko, ktorý všetkých pozbudil ku konaniu dobra a hľadaniu pravdy. Na našom gymnáziu sme sa modlili deviatník v rámci ranných modlitieb, celá škola. Samozrejme, nacvičovali sme so zborom piesne, hudbu. Začali sme tak začiatkom januára, hneď ako začala škola po prázdninách. No a potom sme sa snažili povzbudzovať sa navzájom aj našich žiakov pri rôznych príležitostiach, pri svätých omšiach, pri večerných slovkách, na hodinách náboženstva a podobne. Bodkou programu bolo rozdávanie vysvedčenia a florbalový zápas dievčat proti profesorom. Zo Šaštína pre Salesiánsky magazín Terézia Tumová. V dnešnom zahraničnom bloku vám predstavíme misijnú dobrovoľníčku Veroniku Strigáčovú.
hlavnom meste Azerbajdžanu sa Saleziáni prostredníctvom nedeľnej školy snažia katechézou, divadlom aj športom duchovne rozvíjať mladých. Misijná dobrovoľníčka Veronika Strigáčová sa angažuje v mnohých aktivitách, ktoré Saleziáni organizujú v miestnom stredisku. Animuje doplnkové kurzy pre deti a mladých, pomáha pri rôznych voľnočasových aktivitách, učí spoločenské tance v centre Mariam, pripravuje letné tábory a rôzne olympiády. Prostredníctvom tejto činnosti sa snaží spolu so Salesiánmi miestnej komunity a ostatnými dobrovoľníkmi prilákať do centra detí zo sociálne slabších rodín. Popolcovou stredou sme začali pôstne obdobie. Srdečne vás pozývame na pôstne kázne a zamyslenia, ktoré usporadúvajú Salesiáni po celom Slovensku. Aktuálny prehľad miest a tém nájdete na www.salesiani.sk. Ešte stále máte možnosť predplatiť si obľúbenú edíciu Viera do vrecka. Edícia prináša aktuálne témy a ponúka praktické odpovede z pohľadu kresťana. Viac informácií nájdete na www.dombosko.sk. Počas pôstu beží v našich strediskách a mnohých školách kampaň Tehlička pre Južný Sudán. Tentokrát je zameraná na stavbu nemocnice. Stavbu môžete podporiť zaslaním darcovskej SMS v cene 1 euro na číslo 877 v tvare DMS Tehlička. Ďakujeme. Koľko Salesiánov misionárov zo Slovenska pôsobí vo svete? Odpoveď na túto otázku spolu s krásnym plagátom na podporu stavby nemocnice v Južnom Sudáne vám ponúka najnovšie číslo časopisu Don Bosco Dnes. Bezplatne si ho môžete objednať na adrese Don Bosco Dnes Miletičova 7 Bratislava alebo mailom na adrese dbd@dombosco.sk. A to už je záver dnešného vydania. Dúfame, že si z relácie odnášate rovnako dobrý pocit ako účastníci osláv. Veríme, že nám vašu pozornosť venujete aj o 2 týždne. Dovtedy, dovidenia.